OK, chalani, vítajte u môjho nového videa prvého. Dneska máme veľmi zaujímavé unboxing tu. Práve som bol na YouTube našiel nejakého kokota unboxovať nejakú pičovinu, tak som tým povedal, že idem niečo unboxovať. Takže som tu a idem unboxovať toto. Vidíte to všetci? Je to horálka po slovensky, áno, s nejakými levandulami, alebo čo to je za pičovinu tu. Je horálka! Je to v Alpách vyrobené, áno. V Alpách. Presne. V Alpách, tuto vidíte na obrázku, sú to Alpy, hej. Je mi jedno, čo to je, sú to Alpy, hej. Rozumiete tomu, chápete? Máme tu obsah, čo v tom je, 50 gramov, záruka do polovice 2016, jasné, 15.6.2016. Nedávno som kupoval, viete ako. Ďalšie tu máme koľko gramov to obsahuje, no čo je to? Je to tuky, 33 gramov, kurva, z toho budem ešte tučnejší. Nejaké masné kyseliny, kurva, 19 gramov, sarachidy, karbohydrát, 33 gramov a 51 gramov, prvé a druhé. Nejdem to robiť znova. Nejaké vlákniny, kurva, 4 gramy, bielkoviny, 8 gramov, nejaká soľ, 0,2 gramy. Obsahuje to mlieko, dúfam, že materené. Nejakú soju. Nejaké kurva vajcia, dúfam, že nie moje. Ja mám ešte dve, hej, tak asi nie moje. Srvátka, to ani neviem, čo je do piče. To vidíte, tak som nežil na Slovensku dlho, že už ani neviem, čo to tam do piče máte zažralo. No, a teraz ideme dať test chuti, áno, sú... Ak neviete, ako toto otvoriť, tak vám to ukážem, hej. Tu máte toto, takéto, sa to volá tu na... Hej, toto chytíte a toto takto urobí, tak to stvrdne ako môj kokot, hej, toto takto chytíte, takto zoberete, kurva, teraz to mne nepôjde a takto to pekne otvoríte, áno. A budete vítaní s dobrým keksom, z nejakého vaječníku, z nejakého mlieka materského. No, viem, že to chutí dobre, tak to otestujeme. No, to materské mlieko není, ale tak nevadí. Vynikajúce musím povedať, choďte kúpiť, je to lacné. Mňam, ty kokso. Nejaké oplatky tam sú, chápete, to musí byť. Čokoláda na boku, normálka, čokoláda vnútri. Najlepšie jedlo, ty kokco, normálne erekciu. No. No tak. To musím zapiť čimku, počkaj. No kurva. No, teraz to musím niečím zapiť, áno. Idem zapiť kolo. Takže. To bolo ďalšie, Coca-Cola. Už otvorená, ale tak na unboxing bude dobrá. Z roku 1800 dačo, 1886. Má to 0 gramov toho fatu. Čo to je do piče, to musím preložiť na tomto balóne, počkaj. 0% tukov, no jasné. No práve.
Z čoho máš také ceričky? Z toho 0% cukru? 39% cukrov. 7% energie, no tak to ideme odskúšať. No. Príliš sladké na môj vkus, jebať to, nechám máme. Takže to bolo všetko z tohto unboxing. Ak chcete viacej, followujte ma niekde do piče, neviem, nebude to na mojom kanále, bude to niekde v piči. Ale ak chcete viacej videí, napíšte komentáre, subscribujte na kanál a bude niečo lepšie. Niečo smiešnejšie. Ako včera, keď som hral Wolfensteina. Kurva, normálne sa mi chcelo udrbať. No jasné, no. Followujte Endless Horizon na Twitteri, na Tumblri. No nie, na Tumblri nie, tam je samé porno, tak čo followujem, takže to nie, to nechcem, aby ste videli. A to je všetko. V YouTube som Gioči, ale ma už nenájdete, lebo mením meno práve teraz. Takže díky, čau, díky za pozeranie, subscribujte do piči, neviem komu, ale niekomu, čaute.